Ja som len za tú peknú. Ahojte priatelia, opäť sme tu s novým vydaním Strakovín so strakami. Dnes sa porozprávame s majiteľkou útulku Šťastný psík v Matejovciach nad Hornádom s pani Silviou Balkošákovou. Tam je hlavný strihač, zvukár. Ja som len za tú peknú. Ahojte priatelia, opäť sme tu s novým vydaním Strakovín so strakami. Dnes sa porozprávame s majiteľkou útulku Šťastný psík v Matejovciach nad Hornádom s pani Silviou Balkošákovou. Dobrý deň, prajem pani Balkošáková. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si našli čas na náš rozhovor. Ako som v úvode spomínala, váš útulok sa volá Šťastný psík. Môžete nám teda priblížiť, kedy ste ho otvorili, nejaké jeho začiatky a prečo vlastne názov Šťastný psík? No tak, prečo Šťastný psík? Najprv začalo to tým, začnem úplne od začiatku, keď sa nám stalo, keď sme prišli bývať sem do tejto obce. Našli sa tu dvaja vyhodení psíkovia, ktorým trebalo pomôcť. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám im pomôcť. Tak sme potom s dcerou vlastne mali takú myšlienku, že čo keď urobiť si taký malý útulok, že pre také prípady, keď sa nájde nejaký taký psík. Takže vlastne založili sme občianske združenie, spolu celá rodina. No a rozmýšľali sme nad názvom a padli rôzne alternatívy, ale celá dcera vybrala vlastne ten, že to bude útulok Šťastný psík, že psíkovia budú šťastní. Takže takto to vzniklo. Kedy vznikol útulok Šťastný psík? V roku 2010 sme vlastne založili to občianske združenie a presne aj v tom istom roku v júni vlastne prišli prví útulkáči do útulku. Bola to jedna penka, volala sa Ria a mala 7 šteniatok. Čiže aké boli vaše začiatky, keď si tak spomeniete? Bolo to náročné, alebo... No, spočiatku sme videli len to krásne, ako pomáhame psíkom, ale že to obnáša skutočne strašne veľa práce, zodpovednosti, proste úplne sa vám ten život otočí na ruby, tak to sme asi až tak nerátali, ale v podstate už keď človek začne a keď vidí tie rôzne prípady, s ktorými sme sa stretli, tak vám to nedá a vlastne potom už človek napreduje. Aké boli teda vaše začiatky? Boli nejaké obzvlášť náročné momenty? Myslím si, že áno. Pamätám si jeden deň, keď som sedela na schodách a plakala som, lebo sme nemali ani na to krmivo pre tých psíkov, to už ich bolo trošku viacej. Takže bolo to veľmi ťažké, či už pri stavbe kotiercov a s krmením, s veterinou, takže to boli také veselné noci, lebo stále človek rozmýšľal, že dobre, mám ešte na 3 dni a čo ďalej. Takže bolo to veľmi náročné. Koľko máte v útulku momentálne psíkov? Momentálne máme 25 psíkov v útulku, keďže kapacitne nemôžeme viacej, takže povedané, vždycky to záleží od veľkosti a povahy tých psíkov, koľky môžu byť spolu, koľky nie. A vlastne za tie roky sa nám nazberali také stálice, ktoré sú vlastne v útulku niekoľko rokov, takže sú ťažko umiestniteľné, čiže potom je ťažko príjmať ďalších psíkov, keď sa nejakú. A kto vyberá tým psíkom mená? Po väčšine my s manželom a niekedy sa stane, že vlastne buď keď ich ľudia zachránia, alebo proste v nejakej obci, tak nejak to tak nakombinujeme a vymyslíme nejaké to meno. Dobre, teraz máte momentálne 24 psíkov, viete všetkých 24 mien? Áno. Viete, ktoré má aké mená? Áno. OK. Ako vyzerá váš typický deň v útulku? Tak, keďže ja som zamestnaný človek, čiže záchrane psíkov sa venujem popri zamestnaní, tak pre mňa je to vlastne ráno, ja do útulku nejdem, ale vlastne je to na manžela, ale kedysi, keď nestíhame alebo je toho veľa, tak vlastne ráno ideme do útulku
ja potom do práce a manžel potom následne v útulku je stále čo robiť, čiže vždycky niečo opraviť, niečo dorobiť a púšťať psíkov, veterinárne ošetrenia, proste celý deň, dá sa povedať, že tam stravíme do neskorých hodín, lebo vlastne keď je leto, tak krmíme neskôr, čiže v čase až poobednejších hodín. Takže vlastne keď začneme krmenie o tej 4. 5. tak končíme okolo tej 8. A proste u nás musia byť všetci psíkovia každý deň vybežkaní, takže vlastne každý deň, každý jeden psík musí trošku tráviť čas aj vo výbehu. Snažíme sa tam byť s nimi, troška ich socializovať, troška ich niečo naučiť. Takže tak. Čiže vy ich aj nejako cvičíte, alebo spomínali ste, že ich socializujete a niečo naučíte, čiže nejaké povely sa učia aj od vás, alebo tak, ako to funguje? Snažíme sa, aby sadni, zostaň, také tie základné, ktoré tiež pri manipulácii, ktoré bene, tak sa snažíme ich naučiť. A poslúchajú? Väčšina áno. Financovanie útulku je určite náročné. Akým spôsobom sa vám darí zabezpečiť nejaké potrebné prostriedky alebo teda chod celého útulku? Tak musím, keď môžem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nás kedy podporili a podporia, lebo v podstate bez nich by sme to nedokázali. Jediné, čo máme vlastne sú príspevky od 2% dane a vlastne snažíme sa robiť rôzne benefičné akcie preto, aby sme vlastne mali na veterinu a na krmivo a na zveľaďovanie útulku. Takže vždycky je to len o ľuďoch, ktorí nám pomôžu. Čiže toto je výsledok všetkých dobrých ľudí. Tí ľudia sa nájdú nielen tu z Matejoviec, ale aj z okolia? Tak by som povedala, že je to skôr v rámci toho Slovenska. Že je to celoslovenská pomoc, áno? Áno. Akože miestni ľudia, nie každý je milovníkom zvierat, takže vlastne musíme hľadať, že tú pomoc, ktorú nám poskytnú, tak sú to poväčšine ľudia, ktorí majú vzťah k zvieratám, majú tú empatiu a vlastne sú ochotní pomôcť, keď vidia či už to utrpenie tých zvierat, ktorým prechádzajú, keď k nám prídu, alebo vlastne chápu to, že niektorí nemajú to šťastie a musia celý život vlastne potom zostať s nami. Vzťah k zvieratám je dôležitý pri vašej práci. Máte radi aj iné zvieratka okrem psíkov? No samozrejme, všetky zvieratka. Máme radi aj mačičky, aj lesné zvieratka. Proste to už je tá empatia k tým zvieratám je všetky. A do útulku sa dá umiestniť aj iné zvieratko okrem psíka? No, v našom útulku nie. Sú útulky, kde sa to dá, ale my nie sme tak kapacitní, aby sme mohli mať aj nejaké iné zvieratka. Ale už sme tu mali aj korytnačku, ktorej sme pomáhali, vtáčiky a mačičku, takže vlastne keď sa dá, tak v rámci našich možností pomôžeme. Konkrétne tá korytnačka ma zaujala, čo s ňou bolo? No, to som bola aj ja veľmi prekvapená, keď pani prišla a nám doniesla, že ona sa dnes tak sťahuje a ona si ju nemôže zobrať a odišla a my sme ostali s takou korytnačkou, ja som netušila ani v čom aj jesť taká korytnačka. Takže, ale našťastie sme v priebehu 2-3 dní podarili nájsť tam, takže dali sme jej vodičku, bo to bola vodná, takže nejak to prežila 3 dní a išla do nového domova. Vždycky mali novú kamošku, áno. Áno. Spolupracujete aj s inými útulkami napríklad? Tak spolupracujeme s regionálnym centrom slobody zvierat v Bratislave, ktorý vlastne nám veľmi pomáhali v tých začiatkoch, kedy vlastne sme si nemohli dovoliť napríklad také kastrácie. Takže tie prvé roky nám veľmi pomohla sloboda zvierat s tými kastráciami, ale taktiež musím povedať aj čo sa týka granul, teda krmivka nám pomohli, aj také legislatívnu podporu, keď niečo potrebujeme, niečo právne poradiť, tak vždycky sa môžeme na nich obrátiť. Ale taktiež, keď vlastne máme plný stav a nevieme umiestniť alebo pomôcť tomu psíkovi, tak vždycky nám podajú pomocnú ruku.
Ako to prebieha, keď fakt, že máte plný stav a nájde sa nejaký psík, vlastne, ktorý potrebuje pomoc? Tak snažíme tí ľudia, ktorí nájdu toho psíka, aby v prvom rade kontaktovali vždycky starostu obce, lebo je to vlastne záležitosť obce. Aj podľa zákona je vlastne vlastníctvom takýto psík, ktorý sa nájde a nemá čip, ako tak je majetkom obce, čiže vlastne vždycky ten starosta by mal mať zmluvu s nejakou odchytovou stanicou, útulkom alebo niekým, kto vlastne tieto veci rieši. U nás to je, nie je to ešte také štandardné, že ako by to malo byť. Takže potom sa ľudia obracajú na nás a keď sme plní, tak snažíme sa, buď neskúsia osloviť iné útulky, buď my dáme príspevok do nejakých skupín, buď ľudia sami akože prichylia toho psíka do doby, kým ho môžeme prijať, alebo potom oslovíme buď slobodu zvierat. Taktiež sa nám mestský útulok v Spišskej niekedy poprosíme o pomoc. Tu na poblízku sú ešte Švabovce, cesta za domovou, čiže sa snažíme, keď treba niekomu pomôcť, tak snažíme sa osloviť tej druhé útulky. Takže niekedy je to aj na ľuďoch, keď sa rozhodnú, že mu chcú pomôcť tomu psíkovi a pomôžu mu tak, že ho prichlia aspoň na pár dní, kým sa to akutne vyrieši, tak to je tiež veľká pomoc. Čo je podľa vás na vašej práci najťažšie? Najťažšie, keď nedokážete pomôcť? A keď odchádzajú do nových domovov. To nie je radostná udalosť. To sú také zmiešané pocity, lebo v podstate veľakrát s nimi trávime aj pár rokov. A stále dúfate, že ste mu vybrali ten správny domov. Takže je to ťažké, ako čo sa týka na psychiku. Teda odchádzajú psíky do nových domovov, máte s nimi aj nejaký kontakt, alebo teda spätnú väzbu? Samozrejme, vždycky sa snažíme aj naďalej ostávať v kontakte, v prípade, že by mali ľudia nejaký problém so psíkom, vieme vždycky poradiť, pretože ho poznáme trošku možno lepšie ako my z počiatku, takže to je naša aj jedna adopčná podmienka, že vlastne musíme byť v kontakte. V podstate k tým adopčným podmienkam môžeme aj teraz, čo všetko musí spĺňať nový potenciálny majiteľ psíka, aby vlastne dostal psíka od vás z útulku? Tak je pravda, že nie každému vlastne sme ochotní psíka dať z útulku, lebo vždycky by si ľudia mali zvážiť svoje možnosti, ktoré majú. Čas, ktorý majú na toho psíka a koľko sa mu môžu venovať a taktiež, čo sa týka financovania, lebo v dnešnej dobe nie je to lacná záležitosť. Takže. Aké sú vaše plány pre útulok do budúcnosti? No, musím povedať, že zaskočili ste ma s tou otázkou, lebo tak, ako sme na začiatku plánovali 3 kotelčeky, že pomôžeme takým najduchom a teraz ich máme 25, maximálny počet, ktorý sme mali, bolo 44 psíkov. Takže záleží to fakt od veľkosti, či sú to šteniatka alebo takto. Takže by som povedala, že berieme to tak, že čo nám ten osud prinesie na deň, tak ideme. Čo by ste odkázali ľuďom, ktorí zvažujú si adoptovať psíka alebo inak podporiť váš útulok? Tak tým, ktorí adoptujú psíka, v prvom rade nech porozmýšľajú o tom, či si uvedomujú, že ten psík žije tých priemere 15 rokov, že je to vlastne záväzok na tých 15 rokov, či som ochotný, lebo povedzme si rovno, je človek potom trošku, či chce ísť na dovolenku alebo ochorie, tak vlastne musí byť niekto, kto sa o toho psíka postará, čiže je tam veľa vecí, ktoré by mal zhodnotiť predtým, ako si zadováži psíka. No a v podstate čas, či má na ňo proste za akým účelom chce psíka, lebo príde veľa ľudí príde do útulku, že chcú nejakého strážneho psíka. Kdežto u nás nejaký strážny psík asi ťažko, lebo je tu po väčšine každý jeden má nejaký ten svoj osud, takže myslím si, že už moc nepostrážia. Ako vám teda ľudia môžu pomôcť pri prevádzke, po prípade so psíkmi? Tak určite je to nejaká materiálna pomoc, čiže nejaké depky, plachty, sava, práce prostriedky, dezinfekčné prostriedky, krmivko, pamlsky.
konzervy, ale taktiež čo sa týka financií, tak hlavne tie veterinárne úkony, to je taká tá najväčšia záťaž, lebo tie operácie sú nákladné, či už potom bežné ochorenia proste nemajú zdravotnú poisťovňu, psíkovia nemajú, takže všetko toto musíme znášať. Takže môžu nám aj takto pomôcť, ale taktiež nám pomôže, keď nám prezdieľajú našich psíkov, prídu ich vyvenčiť, ako dá sa pomôcť. Treba len chcieť. Áno. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Aj ja ďakujem.